Záujem o tento druh športu a zábavy je stále väčší. Potvrdzujú to nielen motorkári, ale aj diváci. Tých najviac potešili kaskadéri. Boli skoro o vytržení, keď videli, čo dokázali títo jazdci na svojich motocykloch. Úspech zaznamenala ale aj najhlučnejšia motorka. S ňou sa dokonca pokúšali nielen o slovenský rekord, ale aj o zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Škodlivá hladina hluku je 85 decibelov pri dlhodobom pôsobení, čiže 8 hodín za deň. Maximálna hladina, ktorú sme namerali u víťaza, bola 138,1 decibelu. Prišiel som na vyskúšanie a zo všetkých 6000 motoriek, čo tu je, moja je najhlučnejšia. Ako to dopadne s Guinnessovým rekordom, na to je stanovená lehota a vyjadrenie, takže tešíme sa, ale myslím si, že by sa nám to mohlo opäť podariť, tak ako sme držitelia niektorých iných rekordov. Slovenský vlastní aj ďalší účastník zrazu, Ľubomír Almáši. Na motorke sedel 28 hodín a 18 minút. Za ten čas prešiel po Slovensku 1548 kilometrov. Rekord bol hlavne o tom, aby to bolo v časovom intervale do 30 hodín, čo som zvládol, a čo najbližšie popri hranici Slovenskej republiky, aby som išiel. Na východ išiel a šťastne prišiel aj jeden z najpodstatnejších hostí motozrazu. Rímskokatolícky farár mal dôležitú úlohu posvetiť motorky. Sú ohrození. Nie je to iba akýsi talizman, je to modlitba. Tu potrebovalo aj 12-ročné dievča, ktorému v škole zostalo zle. V nemocnici jej následne lekári zistili, že jej prestali pracovať obe obličky. Keďže sa 2 roky nepodarilo nájsť vhodného darcu, motorkári od modlitieb prešli aj k činu. Vyzval som všetkých motorkárov k tomu, aby sme sa snažili nájsť obličku, ktorej vlastne krvná skupina je nula, čo je veľmi veľký problém. To sa vďaka motozrazu podarilo. Dievča je odoperované a je zdravé. Zo Zemplínskej Šíravy Marian Ujházy a Marek Šilhavík, Televízia Markíza.